Máš peniaze, máš telefón, máš prácu, máš auto, máš Netflix a predsa večer ležíš v posteli a premýšľaš, prečo sa necítiš šťastný. Možno preto, že sme sa naučili kupovať veci, ale zabudli sme budovať život. Máme stovky kontaktov, ale niekoho, komu môžeme zavolať o 2 ráno. Máš? Máme tisíce fotiek, ale málo skutočných spomienok. Máme plné skrine, ale prázdne rozhovory. A potom si zase len povieme, potrebujem viac peniaze. Možno nepotrebuješ viac. Možno potrebuješ viac života v tom, čo už máš. Viac lásky, viac času, viac prítomnosti, viac skutočných ľudí. Pretože na konci života nebude najdôležitejšie, koľko vecí si vlastnil, ale koho si miloval a ako si žil.